Ako chudobný Róm prekabátil bohatého gazdu. Kedysi dávno, keď ešte koňské povozy prechádzali dedinami a večerom bolo počuť rómske pesničky spod hrušiek, žil jeden chudobný rómsky mládenec menom Terno. Bol z dediny chodča a bol sirota. Otca i matku mu pochovali už dávno. V prázdnej chatrči na konci dediny mu ostali už len spomienky a prázdny žalúdok. Raz, keď už doma nebolo čo do úst vložiť, pozbieral poslednú hrst múky, upiekol si z nej tenkú marikľu a vydal sa hľadať prácu. Ako chudobný Róm prekabátil bohatého gazdu. Kedysi dávno, keď ešte koňské povozy prechádzali dedinami a večerom bolo počuť rómske pesničky spod hrušiek, žil jeden chudobný rómsky mládenec menom Terno. Bol z dediny chodča a bol sirota. Otca i matku mu pochovali už dávno. V prázdnej chatrči na konci dediny mu ostali už len spomienky a prázdny žalúdok. Raz, keď už doma nebolo čo do úst vložiť, pozbieral poslednú hrst múky, upiekol si z nej tenkú marikľu a vydal sa hľadať prácu.